Takže vítam Richarda Sulíka pri našom ďalšom rozhovore pre menej štátu. Tentokrát sme si pripravili 3 také tematické okruhy. Prvé bude Európsky parlament, potom eurozóna a slovenská politika. Tak dobrý deň prajem. Dobrý deň. Začneme s Európskym parlamentom. Teraz nastala taká celkom kuriózna situácia, že neviem, ako je aktuálna situácia, lebo sa to nejak tak vyvíja asi priebežne, ale asi ste ešte členom ALDE, v ktorom bol predtým slovenské HZD, za ktorého je teraz predseda ten eurofederalista a ktorého aj Nigel Farage nazval extrémistickým euronacionalistom. Ako to ide vlastne dokopy s liberalizmom? No, moc nie. Najprv to HZDS, ja si myslím, HZDS bolo úplne omylom v ALDE a nikdy tam nemalo byť a tým pádom nemá zmysel o tom diskutovať, že ako to ide dokopy, skrátka nemali tam byť. Ale ten Guy Verhofstadt, to je pre mňa väčší problém, preto, lebo on bol pred pár dňami čerstvo zvolený za šéfa ALDE Group v parlamente, teda za niečo ako u nás máme poslanecký klub, tak teraz Guy Verhofstadt je čestným šéfom. A teda čerstvo zvoleným šéfom a to sa mi nepozdáva preto, lebo áno, je pravda, že on je tvrdý centralista, viac Európy, viac integrácie, viac solidarity, ručenia, všetkého možného. Nemám z toho vôbec dobrý pocit. Na druhej strane ALDE je liberálna frakcia a ja mám teda ešte so šéfom celého ALDE s Grahamom Wattonom dohodnuté, že čo sa týka budúceho vývoja Európskej únie, tak je voľné hlasovanie. Ten liberalizmus v tom ALDE nie je taký americký liberalizmus, že to je skôr taký ako socializmus z toho pohľadu klasického liberalizmu? No, ja tohto Guya Verhofstadta až tak podrobne nepoznám, ja neviem, čo všetko on za posledných 10-15 rokov povedal, aké zaujal postoje, ale súhlasím s tým, že v západnej Európe je liberalizmus má bližšie k ľavicovým stranám ako k pravicovým. To je fakt. Na druhej strane myslím si, že dôležité je, že ako pozíciu má Saska, či je konzistentná, či si neodporuje v našich tvrdeniach a to si myslím sa nám celkom dobre darí. A toto je podstatné napríklad pre slovenského voliča. Teraz Peter Mach zo strany Slobodných a Nigel Farage idú spolu do zoskupenia EFD. Prečo ste aj vy tam nešli, keďže máte asi ideovo bližšie k ním? No, ideovo mám k ním dvom blízko, čo sa týka pohľadu na Európsku úniu. A samozrejme v Európskom parlamente je toto ten dôležitý pohľad, ale tam zase nájdeme v rozdieli či už konzervatívnom alebo liberálnom prístupe, alebo lavicovom, pravicovom. Všeobecne tie frakcie nie sú až tak jasne vyprofilované, aby sa dalo povedať, že my patríme presne sem. No a tým chcem povedať, že ja teraz som v ALDE, ale uvidíme, aký bude ďalší vývoj. S určitými obavami sledujem to, že Guy Verhofstadt je šéfom ALDE frakcie a to, že som v ALDE dnes, neznamená, že tam budem väčšine. A čo chcete v Európskom parlamente dosiahnuť? Európsky parlament nemôže navrhovať, ale iba hlasovať za návrhy Európskej komisie. Každý klasický liberálny poslanec má jedinú možnosť a odmietať zákon za zákonom. Ak nechcete teda riešiť migračné trasy baltických tresiek. No, migračné trasy baltických tresiek je bez pochyby veľmi dôležitá téma a určite sa budú niektorí poslanci aj tomuto venovať. Ale teraz vážne, je pravda, že Európsky parlament je snad jediný parlament na svete, ktorý nemá legislatívnu iniciatívu, ktorý teda nevie navrhovať, predkladať zákony. Ale táto pozícia ponúka množstvo iných možností, kde sa dá vyjadriť názor, kde sa dá zaujať určitú pozíciu a myslím si, že a najmä preto, lebo je to jediná skutočne volená funkcia, tak tých možností je dostatok na to, aby som minimálne sa vedel dostatočne jasne a hlasne ozvať. Veľmi zaujímavý je ten vývoj v Európskom parlamente, lebo
vyše tretiny poslancov, to ešte tu nikdy nebolo, vyše tretiny poslancov sú nastavení eurokriticky až euroskepticky. Čiže uvidíme, aký bude ten ďalší vývoj. Bude to bez pochyby zaujímavé. Vidíte sa aj ako budúci slovenský Nigel Farage. Ten mal od začiatku jasný cieľ vystúpenia Ukrajiny z Európskej únie. Stále o tom hovorí. Aj keď sa to zatiaľ nepodarilo, ale tá jeho politika má nejaký vplyv asi na verejnú mienku. Máte aj vy nejaký taký hlavný bod, čo tam budete presadzovať? No, mám, ale nie je to vystúpenie Slovenska z Európskej únie, lebo vystúpenie si možno, že môže dovoliť Anglicko. Určite nie Slovensko. My sme moc malá krajina, moc slabá ekonomika na to, aby sme takéto vystúpenie strávili. Taký Petr Mach tiež neodmieta, že bude toto presadzovať ako pre Česko. Áno, ale ja si myslím, že Petr Mach robí nezohľadňuje jednu podstatnú vec, a síce aj Slovensko, aj Česko sú dnes členmi Európskej únie a zároveň členmi Európskeho hospodárskeho priestoru. A teoreticky môže existovať možnosť, že krajina vystúpi z Európskej únie, ale ostane členom Európskeho hospodárskeho priestoru. Na základe toho druhého členstva v tom EHP sa neplatia clá pri exporte a importe. A áno, dalo by sa teoreticky vystúpiť z EÚ, ostať v tom druhom a tým pádom by to mohlo byť všetko fajn. To chce Petr Mach, ale ja hovorím, toto je nereálne, lebo to Európska únia by nikdy nepripustila takýto precedens a tí súdrovia v Bruseli by sa postarali o to, aby táto krajina to dostala vyžrať až do dna, obzvlášť malá krajina typu Slovensko, Česko, Maďarsko. Anglicko je iný príklad. Poprvé, desiatky rokov majú taký dosť rezervovaný postoj a po druhé sú dostatočne veľké. Niektorí tí euroskeptici robia takú nacionalistickú politiku, ako aj Nigel Farage. Jeho politika je síce veľmi populárna, aj možno aj pokiaľ ide o ten nacionalizmus, ale dá sa ako pri tom obmedzovaní slobodného pohybu hovoriť o liberalizme? No, takto. Obmedzovanie pohybu, to znamená nejaké úpravy Schengenskej dohody, treba vždy vnímať v nejakom kontexte. Keď napríklad nejaká krajina je vystavená veľkému prívalu prisťahovalcov, tak viem si predstaviť, že tým domácim ľuďom sa to nepáči a že to je tá živná pôda potom pre nacionalistických politikov. Ale zásadne voľný pohyb ľudí je to, za čo my určite sme, a to je pre mňa liberalizmus, že ľudia sa voľne môžu hýbať. Čiže ten, kto to chce obmedziť, nie je liberál. A ja som teda už zachytil aj takéto hlasy, ale treba rozlišovať, či ide o obmedzenie vo vnútri Európskej únie alebo zvonka do Európskej únie. A jednoducho je holý fakt, že Európska únia si nemôže dovoliť prijať úplne všetkých ľudí, ktorí by chceli v Európe žiť. Budete sa pri svojich vystúpeniach obracať aj na nemeckého voliča, že Nemecko je vlastne ako najdôležitejšia krajina v Európskej únii a asi najviac ovplyvniteľná tým smerom správnym, keďže to celé financujú. Asi toho už majú aj pokrk a predpokladám, že budete asi po nemecky hovoriť, tak asi je tam nejaká šanca. No, v prvom rade sa budem obracať na slovenského voliča, lebo ten mi dal mandát a od neho čakám aj v budúcnosti mandát, ale budem určite v kontakte s poslancami, s europoslancami z Nemecka a celkom úspešná bola strana AfD, ktorú som bol podporiť už aj minulý rok na jeseň v parlamentných voľbách v Nemecku na čele s pánom, ktorý sa volá Bernd Lucke. Ďalší sú profesor Starbatty, Hankel, Beatrice Storch, čiže ja tam tých ľudí už aj celkom dobre poznám a teším sa na spoluprácu s nimi a určite sa budem na nich obracať napríklad pri hľadaní spojencov, toto pokladám za dôležité. Ale obracať sa priamo na nemeckého voliča nedáva veľký zmysel, lebo nemá ako ma voliť. To by som musel v Nemecku kandidovať na budúce, ale to neplánujem. Vidíte, že chcete len upratať eurofondy, to ste vlastne tvrdili aj v predvolebnej kampani. Má vôbec zmysel niečo reformovať, či od základov zlé? A prečo ste vlastne ako len zastancom ich presmerovania do infraštruktúry? Nie je tam náhodou najviac korupcie? No, myslím si, že keby sa všetky tie rôzne chlieviky, cez ktoré sa dnes rozlievajú miliardy eur na Slovensku, keby sa to všetko centralizovalo do toho jedného jediného chlieviku, z ktorého sa financujú diaľnice, tak by sa tá korupcia dala lepšie tam ustrážiť. Určite by bola aj tam, ale dala by sa lepšie ustrážiť.
Určite by sme ale nemali deformáciu podnikateľského prostredia napríklad, lebo dnes, keď máte nejakej lokalite dva penzióny vedľa seba, jeden dostane eurofondy, druhý nedostane, no tak to je veľká chyba, čo sa dnes deje a pácha to veľké škody. No a zároveň si myslím, že bolo by veľmi dobre sa snažiť o to, a budem sa o to snažiť, aby sa započítali tie eurofondy s našimi platbami do Bruselu. Tým pádom budeme menej my platiť a o to menej dostaneme eurofondov a keď príde menej eurofondov, tak bude aj menej korupcie. Ale kebyže bol taký návrh, že zrušiť eurofondy, tak by ste asi boli za. No, je to taká dvojsečná zbraň, preto... Je to nepopulárne, no? Jasné, lebo tie peniaze skrátka sem raz chodia, hej. No asi by to bolo škoda peňazí, preto lebo keď si pozrieme napríklad tie diaľnice, tak v Grécku majú na obyvateľa asi 4-krát viac diaľnic ako my. Alebo 6-krát viac diaľnic ako my. A nepomohlo im to veľmi. No ale majú tam tie diaľnice. A teraz keď je možnosť, že sem príde nejaká suma X, povedzme 2 miliardy eur ročne, a keby bolo možné to dať len do tých diaľnic a mali by sme za 10 rokov ako tak vystavanú diaľničnú sieť, tak no ja si myslím, bola by obrovská hlúposť povedať, nie, my to nechceme, lebo odporuje to zdravému rozumu. Čo ale si veľmi dobre viem predstaviť, je, aby sa čímskoro zrušili kompletne všetky, v celej Európe samozrejme, kompletne všetky dotácie do poľnohospodárstva. To si myslím, bol správny krok a prestalo by to likvidovať slovenské poľnohospodárstvo, preto lebo dnes Slovák dostáva menej ako Francúz a tým pádom nemá šancu konkurovať dlhodobo. A dostáva citeľne menej. Slobodomyselný východoeurópan zažíva podľa mňa v dnešnej dobe podobnú dilemu ako v 30. rokoch, že na západe je stále socialistickejšia Európska únia a na východe z pohľadu aspoň takých daňových sadzieb možno ekonomicky slobodné Rusko s nefungujúcimi inštitúciami a autokratickým vládnutím. Ako by sa malo Slovensko v tejto situácii správať? No, poprvé súhlasím s tým hodnotením, mne to prípada presne takisto. A myslím si, že Slovensko by sa malo správať tak, že hľadieť si svojho. To znamená, treba si ako prvé uvedomiť, že by sme malá krajina na to, aby sme tu geopoliticky v Európe alebo vo svete niečím významne pohli. A to možno, že ani netreba. Ale Slovensko si môže v rámci existujúcich, v rámci daných možností sa môže snažiť si vydupať alebo vytvoriť lepšiu pozíciu. Napríklad tým, že by sme systematicky zlepšovali podnikateľské prostredie, alebo znížili dane, alebo mali štíhlejší štát a tak ďalej. Toto môže Slovensko robiť bez ohľadu na to, či sme alebo nie sme v Európskej únii, alebo s Ruskom, alebo jednočo. A toto by aj Slovensko robiť malo. Po Draghiho intervenciách a uistení, že pre záchranu eura spraví všetko, sa situácia v Európe zdanlivo upokojila. Myslíte, že je to koniec krízy, alebo je to len ticho pred búrkou? V akej situácii teraz sme? V akej fáze? No, je to ticho pred búrkou a nemám z toho dobrý pocit. Nikto nevie povedať, že či to ticho pred búrkou bude trvať mesiac, rok alebo 10 rokov. Ale určite prídu ešte nepekné časy. Veď treba sa len predstaviť jednu vec. Napríklad také Portugalsko. Portugalsko muselo byť zachránené eurovalom. Tam tieklo niekoľko desiatok miliárd eur, možno že 80. Lebo sa nedokázalo financovať na finančných trhoch, lebo tí investori súkromní, ktorých zvažovali, že kúpia portugalské dlhopisy, tak ich kúpiť odmietli, lebo im to Portugalsko už pripadalo príliš zadlžené. Vtedy, v tom čase, malo Portugalsko verejný dlh 85% HDP. Dnes má Portugalsko 135% HDP, to znamená, za 4 roky tento dlh stúpalo polovicu a zrazu investori nemajú problém požičať Portugalsku peniaze. No tak čím to je? To nie je tým, že by sa situácia v Portugalsku zlepšila, naopak, to sa tam výrazne zhoršila. Je to len tým, že bohatý stričko, pán Draghi, povedal, nebojte sa, milí investori, kľudne kupujte dlhopisy Portugalska, Grécka, Španielska, ak vám to tieto krajiny jedného dňa nesplatia, splatí vám to Európska centrálna banka. Toto je fatálny vývoj a nedopadne to dobre. Čiže práve kvôli tomuto, čo som opísal teraz, to hodnotím terajšiu situáciu, takže je to ticho pred búrkou. Ako dlho to asi bude ešte trvať? No práve som, môže to byť mesiac, rok, 10 rokov, nikto to nevie, nikto. Napríklad pred revolúciou v 89. Pýtal som sa Milana Kňažka, ktorý bol teda taký hlavný protagonista, že kedy už teda vedel, že už je to tu.
Kedy už vedel, že tak už je tu tá revolúcia, ten 17. november. A on hovorí mi, že no tak asi 19. Skrátka to ešte napríklad 2-3 týždne pred 17. novembrom sa pýtali nejakého vážneho experta z Anglicka, že čo si on myslí, ako dlho vydrží ešte ten socializmus v Československu. A on povedal, že to nikto nevie, to môže byť týždeň a to môže byť rok. A niečo podobné je to s týmto. Jednoducho niektoré vývoje sú nepredvídateľné. Keďže som sa vyjadril, nie nepredvídateľné, ale dá sa predvídať ten vývoj, to aj ja robím, predvídam, možno nedopadne to dobre, ale nedá sa odhadnúť ten čas. To je jednoducho vylúčené, lebo je to príliš komplexné. Môže byť, že niekto niekde niečo zmrví na nejakej tlačovke, nejaký vysoko postavený človek, šéfka Medzinárodného menového fondu, alebo takéto podobnej pozícii, bude mať nejakú strašne zlú tlačovku, to vyvolá paniku na finančných trhoch, všetci okamžite začnú predávať tie dlhopisy a keď raz bude panika na svete, tak sa to začne rútiť. To nikto nevie práve, že čo sa stane. Aj Ferič sa už párkrát tak sekol, že povedal, že Grécko padne, alebo iná krajina padne a nič sa nestalo nakoniec. Ale od Feriča sa to čaká, od neho sa to očakáva. Ale keby sa bol sekol nejaký Barroso, Lagarde, Draghi, a on to môže ísť potom rýchlo naprávať a žehliť, ale keď raz vyvolá paniku, keď raz tú snehovú gulu nakopne a tam naberie svoju vlastnú dynamiku a začne žiť svojím vlastným životom, tak to už potom nikto nebude vedieť ani predvídať, ani ovládať ten proces. Keďže nevieme nejak ovplyvniť infláciu ECB, nie je to dôvod na vystúpenie z eurozóny, keďže inflácia ako v chápaní rastu peňažnej bázy je od roku 2008 cez 300%. Nepadne to skôr či neskôr na trhu? No ja si nemyslím, že ako peňažná báza narastla, sa znásobila. 800 miliard na 3,2 bilióna. To je v poriadku. Ale moment. Toto nie je peňažná báza, toto je bilančná suma Európskej centrálnej banky a tá napríklad teraz už klesá. Ona už z toho maxima klesla o takmer miliardu, aj niekde pri 2, niečo. Ale áno, prednedávno pár rokov to sa dobalo len pri 800 miliónov. Ale to je bilančná suma, ktorá momentálne klesá. Peňažná báza rastie, ale ani jedna, ani druhé nie je podľa mňa inflácia. Inflácia je zvyšovanie cien a to momentálne je veľmi nízke. A to taký keynesiánsky pohľad, nie? Že už to samotné zvyšovanie cien, ale tí klasickí liberáli to chápu ako zvyšovanie tej peňažnej bázy. No, to môže skôr či neskôr vlastne na ten trh dopadnúť. A otázka je tak postavená, či pre nás nie je to dôvod vystúpenia z eurozóny a lepšie mať ako vlastnú menu, ktorú si vieme kontrolovať. No ja by som, kebyže dnes sa Slovensko rozhoduje o vstúpení do eurozóny, bol by som proti, ale dnes povedať, aby sme vystúpili, si myslím tiež nie je správne. Je to preto, lebo tie náklady na zmenu, na vstúpenie alebo na vystúpenie sú príliš vysoké. Čiže my pekne v tej eurozóne ostaneme, ale v rámci toho sa snažíme spraviť tie najlepšie rozhodnutia. Napríklad odmietnúť ručiť Grécku, Portugalsku a neviem komu, odmietať platiť do eurovalu a takéto kroky. Ale ísť teraz vystupovať by som pokladal za veľký hazard. Ísť teraz vystupovať z eurozóny by som pokladal za veľký hazard. Na však tej inflácii, tak každý môže pod nejakým slovičkom vidieť niečo iné, ale keď sa raz bežne používa slovo inflácia pre rast cien tovarov a služieb, tak nie je dôvod pri tom neostať. No, ale musíme pozrieť aj nejaké rizika do budúcnosti. Ale takto, to, že sa veľmi rýchlo zvyšuje peňažná báza, to je riziko a o tom treba to mať minimálne na vedomí, ale nazýva to infláciou nepovažujem správne. To len teraz, že ako sa to dieťa volá, tu nejde o nič iné. A čo sa týka nejakej konkurencie mien, že keby sme si nechali to euro, ale povedzme zrušenie monopolu eura, čo sa týka napríklad Bitcoinu alebo iných decentralizovaných mien alebo samotného zrušenia ako monopolu na euro, že by ľudia mohli slobodne používať inú menu, ak by nedôverovali euro. No, ja si, ako toto si viem predstaviť, ale nakoniec už predsa len trošku takéto niečo existuje, kde kto si môže dnes kúpiť zlaté mince napríklad a kde kto môže inkasovať zlaté mince, to nie je zakázané. A je to už niečo ako keby paralelná mena. A ja som za to, aby sa tu pravidlá rozumným spôsobom uvoľnili a uvoľňovali, ale som v tejto oblasti skôr za evolúciu ako za revolúciu. Robiť nejaké prudké zmeny,
to už Slováci zažili niekoľkokrát a vždy na to doplatili. Tie dlhy európskych krajín sa momentálne riešia buď cez kvantitatívne uvoľňovanie alebo cez rôzne eurovaly a pôžičky. Viete povedať, že ktorý z týchto zlých spôsobov by ste skôr preferovali vy? Bo jedno je také, ako že to nevidíme priamo a tie pôžičky, predsa len ten euroval vieme, tie sumy nejak... Ja skúsim odpovedať inak, možno nie úplne priamo na vašu otázku, ale ja by som ako prvé som za to, aby ako prvé Európska centrálna banka prestala, takto, zle som začal. Som za to, aby Európska centrálna banka stiahla tú záruku, ktorú dala pred takmer 2 rokmi, že vykúpi dlhopisy štátov, ktoré ich nebudú vedieť platiť. Toto považujem za úplne najväčšie nebezpečie. A teraz k tomu kvantitatívnemu uvoľňovaniu peňazí. Toto nemusí byť vždy len zlá vec, ani nemusí byť veľký problém to, že koľko peňazí dá na trh alebo dá k dispozícii Európska centrálna banka. Problém vidím inom. Problém vidím, že čo si ona za to zoberie, aké záruky. A o tomto sa vôbec nediskutuje a v úplnej tichosti sa stalo to, že kvalita týchto záruk výrazne poklesla. A to samozrejme ohrozuje našu menu. Volakedy napríklad mohla Európska centrálna banka brať iba Ačkové dlhopisy, a možno ten najkvalitnejší Bčkový, to neviem úplne presne, ale bolo to dosť úzko reglementované a iné dlhopisy brať nemohla. A keď aj zobrala Ačkové dlhopisy, tak mohla ich zobrať ako záruku a dať úver iba vo výške 90% nominálnej hodnoty tých dlhopisov. Toto všetko dnes neplatí. Dnes napríklad môže Európska centrálna banka od komerčnej banky zobrať ako záruku za nový úver aj grécke dlhopisy, aj portugalské dlhopisy. Toto vnímam ako veľký problém, ktorý sa tu v tichosti rozmáha, narastá, nehovorí sa o tom. A je to aj preto, lebo informačná politika Európskej centrálnej banky je veľmi slabá. Nikto dnes nevie, aké je presné zloženie tých dlhopisov, ktorými ručia komerčné banky za úvery, ktoré si nabrali. Tu vidím veľké riziko a s týmto by to chcelo prestať. A keby sa s týmto prestalo a keby sa brali iba naozaj hodnotné záruky za novovydané úvery, tak by som nemal taký veľký problém s kvantitatívnym uvoľňovaním peňazí. Jednoducho, keď má niekto niekde doma v šuflíku ešte množstvo dlhopisov kvalitných, ktorými vie ručiť, tak nech dostane ďalšie peniaze ako úver. Ale ste za to, že vlastne, aby sa nepožičialo vôbec týmto krajinám ako Grécko, Portugalsko? No. V tom zmysle aj proste, keď majú skrachovať, tak neskrachujú. Áno, skôr to druhé. Som za to, aby sa prísne dodržal článok 125 Európskej ústavy a síce každá krajina ručí za svoje záväzky sama. A keď Grécko nedokáže svoje dlhy obsluhovať, tak jednoducho nech vyhlási platobnú neschopnosť, spravili to za posledných 200 rokov 5 krát, nič sa nestane, keď to spravia 6. krát, mali by opustiť eurozónu a to je to, čo by dalo šancu tým zvyšným krajinám prežiť v spoločnej menovej únii a nezničiť tú menu. Tie bankroty v podstate aj prebiehajú, nie? Len sú také ako čiastočné, dá sa povedať. Ale to je vždy len také naháňanie psa za chvost, lebo napríklad aj v Grécku vlastne už došlo k platobnej neschopnosti a došlo k tomu, že museli súkromní veritelia odpísať časť dlhov, ale vždy to bolo súčasť nejakej väčšej dohody a tá väčšia dohoda bola vždy o tom, že budú dostávať ďalšie peniaze, že určite ostanú v Európskej únii, že im budú zachránené banky. Toto nie je riešenie. Treba takúto krajinu, keď nevie platiť svoje záväzky, tak treba to nechať na pospas, doslova na pospas trhom a tým hráčom, čo tam sú okolo a tej vláde a určite musí byť ani nie, že opcia, podmienka, opustenie eurozóny. Jednoducho eurozóna, čo nech nemajú tento spolok menom eurozóna, nech nemá medzi členmi bankrotérov, lebo to ťahá dole všetkých. Včera sme mali vlastne 20. júna a to bol oficiálny najdlhší deň v roku. Krásny pohanský sviatok. Možno tiež, ale okrem toho to bol aj deň daňového oslobodenia. Čo si o tom myslíte? Akože človek vlastne na Slovensku v priemere vlastne pracuje viac než pol roka
teda skoro pol roka. Ale keď máš skoro 400, tak je to viac než pol roka. Nie je to vlastne hrozné, že človek musí pol roka pracovať pre štát a čo si myslíte vlastne o tých daňovom zaťažení celkovom, prípadne o tom zdaňovaní Slovákov? Ako viem si predstaviť aj nižšie daňové zaťaženie, ale toto nie je akutný problém Slovenska. Áno, to, čo by to chcelo príležitostne spraviť, a teda aj čím skôr je napraviť tú rovnú daň, ktorú Fico a tá jeho družina zničili, ale daňové zaťaženie nie je problém Slovenska. Problém Slovenska je odvodové zaťaženie a tam by to chcelo spraviť akútne zásadnú reformu odvodov, v rámci ktorej by odvody výrazne klesli. A celkovo my máme síce v porovnaní s ostatnými európskymi krajinami máme pomerne nízke daňovo-odvodové zaťaženie, ale myslím si, že najmä tie odvody sú zbytočne vysoké, sú 8 najvyššie na svete, bráni to zamestnávanie ďalších ľudí. Čiže to, čo ja by som navrhoval spraviť, u daniach robiť kozmetické úpravy, nie nejaké zásadné, podstatné zmeny a u odvodoch spraviť podstatnú, zásadnú reformu. My to máme teda pripravené. Podstatné aj pri daniach. Lebo tam nie je moc čo, veď my máme rovnú daň, ktorá miestami je narušená milionárskou daňou, potom klesajúcim nezdaniteľným minimum, potom nejakými rôznymi výnimkami a tak. Máme rovnú daň, ale je narušená. A tie kozmetické úpravy, čo hovorím, by odstránili tieto narušenia, aby sme opäť mali rovnú daň. Ale pri odvodoch tam kozmetika nestačí. Tam treba spraviť zásadnú zmenu a ten systém treba úplne od začiatku komplet celý prekopať. No ja tak akože prekvapilo, čo ste teraz nedávno v jednom rozhovore povedali, že tá 19% daň, že to je ako v pohode, že tam by ste to neznižovali. Že nie je to taký akože pohľad, že liberál by mal skôr byť vždy za to znižovanie daní, nie? A skôr sa pozerať na tie výdavky štátu. Ale jasne, keď sa pozrieme iba na daň z príjmu, som za zníženie daní z príjmu. Ale pozrieme sa na to komplexne. A na to komplexne znamená, že máme daň z príjmu, ktorá je na 19% a potom od nejakých hraníc a pre právnické osoby vyššia. A máme odvody, ktoré sú 8 najvyššie na svete. A kebyže si mám vybrať iba jednu vec, ktorú spravím, tak by som určite sa išiel venovať odvodom. Áno, ak by vydalo som aj za zníženie daní, to nie, že by som bol proti zníženiu daní, len povedal som to preto, lebo si myslím, že venovať sa odvodom je určite dôležitejšie. Aký máte názor na bločkovú lotériu? Mali ste to v podstate aj v programe, tak asi veľmi sa tým teraz v médiách nebudete alebo nebudete tak kritizovať asi verejne. Áno. Že sú takéto represie voči tým obchodníkom ako liberálne? Nemala by byť liberálna strana skôr za znižovanie tých represí? No, ja si nemyslím, že bločková lotéria je represia, ale každopádne sa ukázalo, že tak ako sa prevádzkuje teraz, je fakticky neúčinná a tým pádom zbytočná. Tak teraz vidím dve možnosti. Buď sa múdre hlavy zamyslia nad tým, ako spraviť z bločkovej lotérie skutočne funkčný systém, ktorý povedie k vyššiemu výberu najmä DPH, alebo to zružme. Tieto dve možnosti vidím. Tak ako je to teraz stave, to je úplne nezmyselné. Ako sa môže klasicky liberálne zmýšľajúci človek zhodnúť s ľuďmi ako je Lucian Nicholson alebo Martin Poliačik, ktorých politika je založená na riešení problémov za cudzie peniaze? A taká otázka vlastne, že kto vlastne ešte zostal v Saske taký, čo z tých takých klasických liberálov, ktorí sú za skutočné znižovanie štátu. Bo títo ľudia ani tak veľmi nie, akože keď ich tak sledujem. No tak aj napríklad Martin Poliačik sa nevenuje ekonomickým otázkam a znižovanie rozsahu štátu je v prvom rade ekonomická otázka. Martin Poliačik sa venuje registrovaným partnerstvám, manželstvám na dohodu a tak ďalej. A to sú tiež liberálne témy, dokonca to sú tie liberálne témy. A preto ja som veľmi rád, že máme aj Martina Poliačika a Luciu Nicholsonovú v tíme. A riešenia, ktoré predkladá Lucia Nicholsonová, nie sú len riešenia za cudzie peniaze, ale aj opak toho. A napríklad navrhujeme zrušiť nejaké dávky, ktoré dnes dostávajú rómske deti, je to napríklad obed zadarmo v škole a tak ďalej. A to predsa ušetrí verejné financie, preto by som ani Luciu Nicholsonovú nehádzal do jedného vreca s tými, so socialistami, ktorí chcú, že čím viac štátu, tým lepšie. No ale
ten hlavný moment, ktorý treba zohľadniť, je ten, že ani jeden z nich nie je ekonóm, ani jeden z nich sa nevenuje primárne ekonomickým otázkam, ale skôr tým neekonomickým. Preto si myslím, že je veľmi dobré, že sú v Saske. No a teraz tá ďalšia časť, že kto teda ostal v Saske ako taký skutočný liberál, no tak ja sa opýtam proti otázku, ktorí skutoční liberáli odišli zo Sasky, lebo... Mne sa tam akože zdal ten Miškov, Droba, Chren bol taký... Nie. Ja som napríklad s Ďurom Miškovom som zvádzal dlhé boje, aby sme zrušili investičné stimuly. A to si teraz celkom dobre pamätám. A Ďuro Droba opäť s ekonomikou nemá nič, on je skôr ten liberálne ekonomický. No a aj u nás zostalo dosť veľa ľudí, ktorí sú za nižší štát a za štíhly štát. A áno, súhlasím, musíme to lepšie komunikovať, aby to bolo počuť. Chcem ale povedať, nie sme libertariáni, ako tu pán redaktor sa pýtajúci. To je také slovičkárne. Nie, no tak libertári sú, no. tak to sú tí, ktorí by ešte aj súdnictvo chceli sprivatizovať. Ja napríklad si myslím, že som liberál, chcem štíhly štát, ale má to niekde aj... To moje videnie sveta má dve hranice. Nemá, že len tú jednu, že minimálne toto, ale čím viac, tým lepšie nie. Ja si myslím, že aj to sa dá prehnať, aj ten liberalizmus sa dá prehnať, ja aj napríklad by som súdnictvo neprivatizoval. Ešte taká sranda, že vlastne vždy, keď, čo sme videli vlastne aj pri Saske, že každý vlastne kritizuje také ako štátne zásahy a míňanie, rozhodovanie peňazí, ale ako náhle príde do funkcie, tak aj v prípade Miškova vlastne tieto štátne stimuly tam boli a aj potom ešte pri Mihálovi tam doteraz kritizujú za to, že vlastne sprísnil zvýšil represiu v podstate pre podnikateľov. Nie, s tým nesúhlasím. Mihál nezvýšil represiu pre podnikateľov. Zaplátal diery, no. Ale to si myslím úplne v poriadku. Keď raz máme samozrejme najlepšie bolo, že zalata diery a potom znižiť sadzbu o 2% body. To by bolo najlepšie. Mihál spravil na ten prvý krok, ale to nevnímam ako neliberálne. To vnímam ako spravodlivé, aby všetci platili rovnako. A áno, poďme diskutovať o tom, či náhodou by nemali všetci platiť rovnako menej. No najskôr by mali asi sa znižovať tie sadzby, aby potom tí ľudia naozaj platili menej, alebo teraz... Nie, dobrovoľne nikto dane platiť nebude, to nie je pravda. To môžu byť také nejaké, že druhoradé efekty, že si niekto povedal, že to tak zaplatiť, to sa nenaťahujem, ale dane predsa nikto neplatí dobrovoľne, že hurá, teším sa na to. Preto to, že Mihál zalatal diery, ja si myslím, je správne. Ale áno, mal nasledovať aj krok B a to malo byť zníženie sadzieb. Tomu sme sa už nedostali. Čo sa týka Miškova, no tak presvedko som hovoril, že s ním som musel zvádzať boj o to, aby úplne zastavil tie investičné stimuly. A to sa nepodarilo a preto ja vravím, že Ďuro Miškov, áno, myslím si, že je liberál, ale až taký veľký liberál nie je. OKS teraz iniciovalo hromadnú pripomienku za dekriminalizáciu marihuany. Nie je to vaša téma? Čo plánujete v tejto oblasti robiť? Pridáme sa k hromadnej pripomienke a z radosťou ju podpíšem. Na tie témy neexistuje copyright. A čo ste urobili vy napríklad v tejto oblasti? Prečo ste by s tým neprišli, Poliačik? My sme napríklad niekoľkokrát predložili zákon do parlamentu a to by som, aj keď tento zákon neprešiel, by som nepodceňoval účinok toho, lebo to, že dekriminalizácia marihuany je téma, o ktorej sa hovorí a že sa pomaly síce, ale predsa len mení názor obyvateľstva na to, alebo to, že sme presadili zákon na použitie marihuany v určitých prípadoch pre medicínske účely. Toto je ten náš prínos, že skrátka túto tému sme otvorili, diskutuje sa o nej. A keď teraz na základe týchto našich prvotných krokov, keď napríklad Smer navrhne novelu trestného zákona takú, že kto má pri sebe niekoľko jointov, že nemusí ísť kvôli tomu do basy, ale môže dostať podmienku, to je tiež výsledok tohoto nášho snaženia. A keď OKS dojde s takouto petíciou, tak ja sa tomu len teším a my sa tam pridáme a takúto petíciu podporíme. Ako sa vám teraz spolupracuje s tými v úvodzovkách pravičiarmi, ktorí schválili, vlastne pretlačili ten euroval? Je tam vôbec ešte niekto, s kým by sa dali nejak uzatvárať partnerstva, keď sa dostanete teoreticky do vlády budúcej?
Ja si myslím, že so všetkými stranami môžeme uzatvoriť koaličnú zmluvu, len ale tie sú tie asi tak veľa platné asi nie sú. To bolo vtedy, ale aj tie strany sa poučili a teraz už budú vedieť, že jednoducho dohody sa musia dodržiavať. A keď raz napíšeme koaličnú zmluvu, kde je bod číslo 1, že tu je program vyhlásenie vlády a všetky strany s tým súhlasia. A keď dojde nejaký iný bod na pretras, tak nemusia s tým strany súhlasiť a ten iný bod bude na pretrase len keď všetky 4 strany povedia áno a keď jedna z nich nepovie, tak je to vybavené. No ale teraz budú aj vedieť, že to musia tak naozaj dodržiavať, lebo zase tú vládu položia. Čiže budete dúfať, že teraz už to bude fungovať? Nie je to len, že dúfanie, je to aj presvedčenie, že sa poučili z toho, že nemôžu jednoducho príkro porušovať dohody. Riaditeľ RTVS teraz propaguje platenie koncesionárskych poplatkov. Je to vôbec rozumné investovať z našich peňazí do reklamy na to, že im máme platiť? A aké je reálne, že sa RTVS niekedy zruší? No tak najprv tá reklama, koľko peňazí to naozaj stojí, lebo je to v podstate vysielací čas a keď oni nevedia celý vysielací čas predať, tak ježiš, tak tam dajú pár reklam navyše. To by som vôbec to nezohľadňoval. Ale dôležitejšie niečo iné. Koncesionárske poplatky v dnešnej dobe sú čistá hlúposť a mali by byť zrušené a nie zvýšené. No a dobre, Václav Mika, riaditeľ RTVS, nie je nejaký prudký ekonóm, on som nie je makroekonóm, že by teda mal, ani v jeho náplni práce nie je mať nejaký komplexný pohľad a nejaký principiálny pohľad na vec, že čo je daň a čo je poplatok a čo je verejný statok a čo nie je a tak ďalej. Preto ja necháme na pokoji. On sa tam snaží v tom svojom mikrokozme získať viac peniazy pre to. Ale to nemení nič na veci, že bol by najvyšší čas tie koncesionárske poplatky zrušiť a potom je otázka, ako má byť, čo sa stane s STVčkou. No tak jedna možnosť je kompletne financovať zo štátneho rozpočtu a druhá vec je STVčku nemať. Predať ju, sprivatizovať alebo ju neplatiť zo štátneho alebo ju zrušiť len tak a nech sa uživí sama. No ale ona sa uživí sama, niekomu to musí patriť, niekto musí byť za to zodpovedný, čiže to je vlastne to, lebo keď len povieme, že je to štátna organizácia, ktorá nech sa uživí sama, tak zrejme by skrachovala. No to môžeme rovno zrušiť, tak už potom robíme poriadne riešenie. Teraz minister Kováč, minister obrany, ktorý je údajne držiteľom modrej knižky, sa vyjadril, že je za zavedenie povinnej vojenskej služby. Neviem presne, v akom to bolo kontexte, ale viem, že sa ho to Lipšic spýtal, tak pravdepodobne aj on je nejakým zástancom toho. Čo si o tom myslíte? No, čistá hlúposť. A ja ako som veľmi rád, že základná vojenská služba je zrušená a pekne len zrušená ostane, ani neviem, kde minister Kováč na toto došiel, možno, že sa mal s niekým najprv poradiť predtým, ako toto povedal do nejakého verejného média. No on to povedal na tom verejno-bezpečnostnom výbore a Lipšic sa ho na to pýtal, ako teoreticky sa dá povedať, že Lipšic je možno váš budúci koaličný partner, takže tam možno by bol taký prvý konflikt. Ale konflikt nie je zďaleka všetko to, kde sú rozličné názory. No tak ja si myslím, že základná vojenská služba má ostať zrušená. Lipšic, Kováč si myslia, že má byť znovu zavedená v poriadku, ale toto nie je konflikt. Konflikt je až vtedy, keď dojde napríklad k nedodržaniu dohody, alebo keď dojde k tomu, že tá dohoda vôbec nevznikne, lebo tie pozície sú príliš vzdialené. Toto pre mňa nie je konflikt každopádne. No. A vojenská služba by mala ostať zrušená. Povinná základná vojenská služba, to je prežitok. Posledná otázka. V čom tkvie čaro osobnosti Igora Matoviča, že mu každý náletí? Najskôr vy, potom Pálko, Korda, Mojžiš, teraz Procházka. No, myslím si, že to treba rozlišovať, lebo áno, v určitom zmysle sme mu naleteli všetci, ale ja som ho naletel, keď ho ešte nikto nepoznal. Potom ma už celkom prekvapilo, keď 2 roky neskôr starí politickí harcovníci ako Zajac a Pálko mu naleteli. Už potom, čo verejnosť mala skúsenosti s Igorom Matovičom. To je rozdiel, to je iný druh. To je horšie naletenie, keď už všetci mohli vedieť, čo je zač. A že mu teraz naletel Radoslav Procházka a nechá sa naviesť do toho, že pôjde na detektor lží, ja to nechápem.
Ja to nechápem, to bola samozrejme obrovská chyba. Uvidíme, ako ten detektor dopadne, no ale Igor Matovič si môže mňať ruky. Vy by ste už asi mu nejak nenaleteli, už s ním asi ani veľmi tak ja to neviem dopredu vylúčiť, ale viem vylúčiť to, že ja budem sa nechať vláčiť po nejakých detektoroch. Toto robiť určite nebudem. To je medzi, že som tak sprofanovaný prostriedok, že na také sa nenechám namotať. To viem, no možno, že niečo sa nechám, to zase som sa tiež nechal doskrát namotať. Hej. To nie je také jednoduché v tej politike sa nenechá do ničoho navliecť. Ale treba mu uznať, že je dobrý populista, že vlastne toto vie takto pekne do médií vytiahnuť. Otázka, či to je populizmus. Ja si nemyslím, že to je populizmus. Je možno, že dobrý mediátor, komunikátor, vie zaujať, vie neviem čo, ale populizmus je pre mňa, keď niekto tvrdí niečo ľúbivé a vie, že to je nereálne. Keď niekto dojde a povie, ja vám slúbim, zvoľte mňa a budete mať dvojnásobné platy. To je pre mňa populizmus. Ale... Tak videl Radovi nejaké ohrozenie asi svoje preferencii? Áno, a konal, nastavil pascu a to klaplo. Ale toto nie je pre mňa populizmus. To je jeho možno, že šikovnosť, alebo... Možno, že len skladka si povedal, však uvidíme, čo sa stane a Procházka mu na to naletel. Dobre, ďakujem za rozhovor a snáď sa uvidíme najbližšie. Ja ďakujem za rozhovor. Dovidenia.